Tady pán, já vás vítám u prvního dílu z hry One Block. Je to Skyblock a je to One Block. Dostalo One Block, lebo jeden blok, ktorý ničíš a z toho dostávaš itemy, napríklad zlato, diamanty, uhlie, ale ide ti to podľa levelov. Ja sa priznám, ja som to včera hral, že mám tu odzobrite a dáte do tohto tu. To mi padlo v české. A mi poradte ešte, jak sa robia diamantové boty, napíšte mi do komentárov. No a ja si zoberiem chleba, máme hlad. Dobre, máme tu najedený. Tu je na cobblestone. Budeme dávať cobblestone tu. Jups. Že neviem, či mám vodu vlastne. Dobre, ideme na to. Volám sa ja ešte si vyložím dôležité veci. Brnko si nechám na sebe. To je všetko plné skoro. Steak mám vypalený, iron mám vypalený. Dobre. Teraz kde som si položil lidi iron. Nechcem ho stratiť. Dobre, máme 5 ironov. Neviem, koľko potrebujem ironov na všetky nástroje. Budem musieť už si zväčšiť platformu. Mám toto. Urobím také toto. Cobblestone ešte. Budeme zväčšovať platformu. A mimo toho mlidí, mne sa tu spal creeper. Zabil som ho. Keď čakáte tú verziu, neviem, ako som našol na internete, som si to stiahol, cez aplikáciu, kde budeme ťažiť. Lidičky, spavnul sa na mob. Neviem, čo to je. Aha, je to pavúk. Takže neviem. Napíšte mi do komentára, že jak sa robí vlna. Tak. Lidičky, ja dneska nemám šťastie. Tu sa to môžem dať ľudí. Pardon. To je youtuber, ktorých pozerám. No a ja to hrám na telefóne. Dúfam, že sa nám nespavne zase taký mob.
Hlavne creeper, nie? Lebo creeper by som fakt nechcel. Musím zavrieť dvierka. Odkopať toto tu. Čo teraz mám? Môžem natočiť aj skifári. To iná. Je to v Minecrafte. To iné. Idem toto head, hore čo som mal. Som to dal tam, neviem na čo. Pastu chcel spraviť asi na mobov. Ale nepodarilo sa, nevadí. Budeme težiť dál. Ja kedy natočím s kamarátom video, že hráme spolu Minecraft, Skyblock, OneBlock, to budete chtít. No lidi, poviem vám toľko, že mne sa 2 mobovia spali. Je to creeper, zombie, všetky sa mi spali. No teraz zavriem dvere na chvíľku. Roztriediť. Tu. Tieto dreva tie si zbier. Takže budem skladať dom, kde si ošúpem kožu z dreva. A je to pekne to vyzerá, takže z toho si chcem postaviť dom. Ale ja si musím nájsť jednu čestku. Tu samé cobblestony. Všetko čo je cobblestone. Tak. Dobre. To je... Prepačte, ale nemám otočené veci teraz. Toto. Čestku. Budem dávať hlinu a tak, hej. Som mal pekné čestky. Takže budem dávať armory a tak ďalej. Také stejky, ktoré tam neexistuje. Som mal také jídlo, takže si toto musím rozkopnúť. Nemusím rozkopnúť. Drevo. Neviem, jak to mám dať, čo tu mám dať. Dám tu napríklad hlinu. Ja dám také spájeničky, ako to tak povedať. Že robím cvak, že stadiaľ začínam, pokladám veci, potom dám čestku a potom to je, keby som zmuroval. Ja to potom budem prerábať. To len zatím mám tak. Ešte jedna čestka. Mám toto. Drevo. Konečne som si vypražil trošku čestky. Čo mám robiť s dyňami? Mám lavu. Tak, čo mám robiť s lavou? Tak si nechám jedlo. Tu. Kurčata jedné. Dobre, to už to. Dobre. A tu máme ešte jednu.
No, tu budeme mať jedno. Taká knižka. Máš map. And some things. This I mean YouTube. Torrentins. Possibly fixes and where's weiter. Zawiner. Torrentister. With me. Facebook. Torrentister. Si tienes preguntas, escríbeme y súbeme en Instagram. Dices. Kasi to je nejaký človek, ktorý tú knižku psal. Takže tu máme English. Anglicky ja neviem, je mi to ľúto, ja neviem po anglicky, ale tu je dačo napísané Change z Mablang to English tak. Ja neviem po anglicky. A ešte mám tu jednu. Books. Si boklad prečítame si to. Tu máte, dobre, toto nič. Jups. Máme dvoje kalhotky. Prečo to tak rozprávam? Sú to kalhoty. Tu stiažím dať to tečko strom. Tie stromy tak nechám, lebo ich neťažím. Ale ja teď tu pokladám si bloky. Udělám tohle s těmi blokmi. Potřebuji takéto bloky. Jsou to normální bloky, jen jsou ošupané. Dřevo. Máme ďalšie postíky. Tu máme sapling. Myslíme, že nech sapling. Lopata, uhlie nechám pod truhle. A ideme. Kopať dál. No ja si idem pridať, ne? Nevím, tam to som si zobral 5. Ja přece zobral som 5, ale je to také ťažšie ovládať plynúce na telefóne. Dobre, takže tohle bude pre dnešný video. Konečne vidíme sa o ďalšieho dielu, takže